Prešlo 8 rokov, odkedy sme otvorili Medzinárodné divadlo Meteorit. Priestory bývalej elektrickej rozvodne sme prerobili na divadlo z vlastných síl. Odpremierovali sme 28 divadelných hier a hosťovalo u nás 18 divadelných aj tanečných súborov zo zahraničia. Okrem klasických divadelných predstavení ponúkame aj kontroverzné témy pre publikum, ktoré neklže len po povrchu. Áno, niektoré naše predstavenia hovoria aj o témach, o ktorých iní nemajú odvahu hovoriť. O ktorých by sa malo hovoriť, aby sme sa posúvali ďalej. Chceme sa posúvať ďalej. Posun sa. Okrem nových premiér naďalej ostanú v programe naše úspešné hry ako Kabaret na jednu noc, Shopping and Fucking, Spovede vagín, slovenský horor, dialógy penisov a komédia Ojeb. Okrem dospelého obecenstva samozrejme nezabúdame aj na detských divákov. A každý rok pre nich pripravujeme 2 rozprávky. Pre nás je najdôležitejšie to, aby ste u nás zažili výnimočné chvíle. Chceli by sme vám robiť aj naďalej radosť. Radi by sme vám, ako aj detským divákom, dopriali krajší vizuálny zážitok. Za vašu podporu vám ponúkame čestné vstupenky na premiéry i reprízy. Chceme naďalej tvoriť pre vás. Pripojte sa k nám a staňte sa súčasťou umeleckej tvorby. A ako nás môžete podporiť? Cez web stránku HitHit, kde urobíte klik na divadlo Meteorit.